koniec septembra 2014 a mesto Trenčín má za sebou vyhodnotenie medzinárodnej ideovej urbanistickej súťaže Trenčín mesto na rieke. Zapojilo sa do nej 59 súťažných tímov z celého sveta. Súťaži predchádzal vyše trojročný proces spolupráce odbornej a laickej verejnosti. 1. a 2. októbra sa v Artkine Metro na Mierovom námestí konalo podujatie, na ktorom ocenení autori osobne predstavili svoje návrhy. We work on a lot of international competitions where we don't always have the possibility to go to the city or to the place itself. And of course it's better if you are on site, but at the same time in these idea competitions it's very important also to come with a very strong suggestion, a very strong proposal that a jury can directly recognize as something that can be implemented and that can be also shown to the public, to the inhabitants, as a very strong idea for the future development. And by not being too attached to the site, it also gives us the possibility to sometimes not lose ourselves in details. There was fantastic material from the participation process. There was very good information from the municipality with all the maps, and of course there's Google Earth, so we walked around in the city, and I now have been walking around yesterday evening and the evening before, and I can see that certain things that we say really fit within the context of the city, and it's even more alive than I imagined, but it really works, I think, with the structure that we suggest towards the river. Detachment of the place can also help you to make a stronger idea sometimes. Zaujímavú interakciu ponúkla prítomnosť autorov, zástupcov mesta, trenčianskej verejnosti a členov poroty. It has been exciting to come back to Trenčín because I only been once here and I met all the nice colleagues and people I already know. It was deepening all the ideas and visions we already saw from the jury. Now it becomes very concrete. Well, the future now is about realization, and this will be quite a heavy task. Till now there was a lot of very good preparation, and one knows what the public, what the private people are interested in, what their dreams and visions are. Now we have some very good solutions, but there will always be a minority which is not on this line. I have also experienced yesterday that there are opponents, opposition, which is very natural. I'm still optimistic because for first these projects are of a very high standard. They are very feasible, especially the first prize, which I appreciate very much. And I'm sure the ones who are now opposing will be very proud of their city when it's built. Konferencia sa niesla v duchu odborných príspevkov a panelovej diskusie. Nedá sa to urobiť tým, že zoberete úver na 2 milióny eur a vymeníte kachličky v centre a zrekonštruujete jednu fontánku v centre, ktorá vám tu bude striekať a poviete si, že urobil som všetko preto, aby sa do centra vrátil život za 2 milióny eur, lebo som opravil námestie. Toto proste nefunguje. Pre toho návštevníka, ktorý sem príde, tak je to len príchod do mesta, prejdenie sa po centre, vybehnutie na Trenčiansky hrad, pozretie sa na to pekné mestečko, zídenie dole a odchod z mesta, lebo inak nič. Sadne si do jednej kaviarne, naje sa, je to taká jednodňová turistika v malom mestečku, kde ho neudržíte. A našou úlohou je pri strategickom plánovaní rozvoja centrálnej mestskej zóny udržať v našom meste ľudí minimálne 2-3 dní, spojiť to aj s regionálnym priestorom okolo, ale urobiť to mesto svojím spôsobom atraktívnym. Participatívny projekt Trenčín City je absolútne kľúčový a jeho idei musíme mať čo najväčšie. Takto treba uvažovať do budúcnosti, mať veľké plány. Akokoľvek sa nám to zdá nepredstaviteľne, že sa to nedá zrealizovať, my musíme rozmýšľať strategicky do budúcna tak, aby sa z tohto mesta nestala malá dedinka s jedným hradom. Toto je príklad toho, ako to vyzerá v mestách, keď sa rozhoduje z pozície moci. Keď vedenie mesta sa rozhodne urobiť nejaký zásah v meste, toto je zóna v centre mesta pod mestskou vežou,
ktorá kedysi vyzerala takto a dnes vyzerá takto. To je vlastne dôkaz toho, kam môžu poviesť niektoré rozhodnutia, ktoré sú vlastne robené z pozície moci a sily, bez účasti verejnosti, bez toho, že by sa niekto opýtal ľudí, čo si o tom myslí, či v takomto meste chce žiť alebo nechce žiť. A je to niečo, čo poznáme asi všade na Slovensku. Je asi prirodzené, že každá generácia zanecháva po sebe nejaké stopy alebo nejakú vizitku, ale je aj príkladom toto, že niektoré generácie proste po sebe zanechávajú aj jazvy. Ak dnes by sme urobili nejakú vážnu chybu, budúce generácie by ju odstránili len veľmi ťažko. A Miro Švec teraz povedal takým veľmi pekným príkladom, že v urbanizme neexistuje tá funkcia CTRL-Z, ako v počítači, že sa vrátite o krok späť. Keď urobíte nejakú chybu, tak to zmažete a začnete od znova. Proste nie, niečo, čo sa urobí, je tu natrvalo. Čiže toto je v podstate územie, o ktorom sa bavíme. Je veľmi veľké na dotyku s centrom a nie je to zanedbateľná časť mesta, práve naopak je to kľúčové územie, ktoré môže veľkým spôsobom ovplyvniť celý budúci rozvoj nielen mesta, ale regiónu. 2011-2012 boli vlastne prvé pokusy osloviť verejnosť. Začali sme úvodnou diskusiou, na ktorú prišlo to plné kino občanov. Tam sme im vysvetlili, čo máme záujem, že s nimi teda teraz chceme viesť takéto diskusie, že ich budeme častejšie pozývať na tieto stretnutia. Moderoval to Štefan Hríb, ľudia prišli, boli zvedaví, že čo sa to vlastne ide diať. Dozvedeli sa nejaké prvé informácie, no a potom sme si tak ako povzbudení takým prvým úspechom, že koľko ľudí prišlo, tak sme začali si plánovať viacero takýchto diskusí. Nám nielen vyše 59 príspevkov prišlo návrhov, ktoré sa zaoberali Trenčínom, ale vyšlo nám niekoľko víťazných myšlienok, ktoré obsahujú veľmi zaujímavé riešenia. Priniesli kusy novú platformu zintenzívnenia centra mesta a jeho prepojenia s nábrežím. Priniesli funkcie, ktoré oživia tento dnes nie veľmi vnímajúci priestor pre celé mesto. Sme zistili práve prezentáciami týchto prác, tej víťaznej a hlavne tej druhej ceny, že vlastne v budúcnosti treba počítať aj s akýmsi oživením Trenčína, čo sa týka pracovných príležitostí a čo sa týka kvality života celkové. Tie očakávania, keby sme boli neskromní, tak môžeme povedať, že mohli byť aj väčšie, ale aj tak si myslím, že dopadli fantasticky. Teraz musíme z tohto množstva vynikajúcich ideí, ktoré Trenčín dostal, naozaj vyskladať nejaký naozaj zaujímavý mix na to, aby ten výsledný produkt, ten územný plán zóny bol naozaj že excelentný. Dúfam, že to dobre dopadne, verím tomu a ten materiál na to, aby to dobre dopadlo, už máme a to je podľa mňa perfektná odmena za tú doterajšiu prácu, ktorú sme tomu venovali. Ja som dokonca niekedy mal aj obavy, či sa nám podarí do Trenčína dostať takú, ako by som povedal, až medzinárodnú zložku a rozmýšľanie, ktoré dneska v Európe je veľmi dôležité. To sa nám dokonca podarilo oveľa lepšie, ako sa nám to podarilo v Bratislave alebo v iných mestách. Aj dokonca v iných mestách v Čechách, kde mám tiež trochu prehľad, alebo dokonca v iných mestách Rakúska. Ľudia z externého prostredia mimo Trenčína vnímajú náš proces veľmi pozitívne, naozaj mám mnoho odoziev, aj ostatní kolegovia z vonkajšieho prostredia z mnohých iných miest a oni to samozrejme vnímajú až idealisticky v tom, že oni nepoznajú tie záľudnosti toho procesu, alebo tie ťažké etapy toho procesu a vlastne poznajú len výsledky, ktoré sú
oni ich teda obdivujú. Vždycky takýto proces prináša konfrontácia. Pokiaľ sú tie konfrontácie odborné a profesionálne, tak s nimi nikto nemá mať problém, ale má ich vítať. Pokiaľ sú tie konfrontácie také, že znevažujú robotu, a nie sú konštruktívne a sú v podstate len útočné a mám pocit, že ich cieľom je iba to brzdiť, tak toto je to, čo veľmi unavuje v tom procese, bere to hrozne veľa energie, bere to chuť do práce. Učíme sa aj my a máme odborného garanta Petra Gera, ktorý toto všetko už má za sebou, absolvoval to a on nás stále ukľudňuje, že je to normálne, je to súčasť toho procesu, takže aby sme to aj my nejak vnútorne sami v sebe nedramatizovali, a hoci to nie je príjemné, ale zvykáme si aj na to, že sem tam príde aj nejaká podpasovka. Teraz nás čaká zase niečo, tým, že ideme vytvárať ten kompilát, ten mix, ktorý budeme diskutovať s ľuďmi, ale bude to ľahšie aj v tom, že už budeme diskutovať nejaké konkrétne záležitosti, že doteraz sme hľadali pocity a teraz už budeme sa baviť o jednotlivých nejakých dielčích urbanistických záležitostiach, takže očakávam, že to bude ľahšie, tým pádom to bude podľa mňa príjemnejšie aj pre nás, aj pre tých dotknutých, ktorí budú mať záujem o tieto diskusie. A faktograficky to znamená, že ideme teraz vytvárať tzv. Urbanistickú štúdiu, ktorá bude vlastne nejakým konkrétnym zhmotnením týchto ideí. A potom na základe nej vytvoríme územný plán zóny, ktorý už nebude obsahovať nejaké jednotlivé objekty, ale bude obsahovať pravidlá, ako vie. Ale nechceme zase zabetonovať niečo na x rokov dopredu, že musí to byť takto, ako to bolo v tomto okamihu spravené, čiže iba nastaviť pravidlá. Že vydýchnuť si môžeme až vtedy, keď bude vlastne skoro všetko realizované alebo v realizácii. Čiže my musíme toto kreatívne napätie udržiavať, aj tú diskusiu udržiavať a ona dostane vždy nové úrovne, tá diskusia. Ona má aj edukatívny charakter dovnútra, do tímu, ale aj k občanom. Aj úroveň diskusných príspevkov občanov, čím viac nás budú rozumieť, bude iná, bude vyššia. Nice to meet you. Nice to meet you too. Thank you. Nice to meet you, Mr. Na konferencii sa zúčastnili aj zástupcovia veľvyslanectva Švajčiarskej konfederácie na Slovensku. Súčasťou dvojdňového podujatia bola sprievodná výstava všetkých súťažných prác v Trenčianskej synagóge. Sme, ako by som povedal, na jednej trati, ktorá vedie správnym smerom. To sme si overili práve týmito expertízami, ktoré sme dostali, a overili sme si to aj v porote, v ktorej boli zastúpení špičkoví urbanisti a plánovači zo Švajčiarska, z Hanoveru a z Hamburgu. Nakoľko máme toto overenie alebo osvedčenie, že sme na správnej ceste, tak máme akúsi ďalšiu silu a ďalší dých, ktorý sme nabrali pre tú štreku, ktorá je teraz pred nami. Podujatie završilo jednu etapu hľadania, ako prepojiť centrum mesta s riekou Váh. Výsledky chce mesto použiť ako podklad pri tvorbe zadania územného plánu centrálnej mestskej zóny. S verejnosťou chce spolupracovať aj ďalej, aby bol Trenčín na rieke raz skutočne príťažlivý nielen pre návštevy, ale aj pre prácu, oddych či bývanie.